Čaute, ahojte. Čaute. Ahoj. Ako ste už pochopili z názvy tohto videa, dnes budeme hľadať filmy. Ja som veľký nadšenca filmov. Ja nie. Ja zase nie. Budeme hrať logicky proti sebe, takže každý si bude zapisovať body. Takže držte mne palce, jemu nič nedržte. Prvý round máme obrázky. Môžem povedať, asi 11 kamarátov Oceana. Opa. Prvý bod mimo. Woman Cats? Nie, to buď Catwoman, alebo Spider-Woman ešte nebola. Toto som nepozerala, to bolo... Toto vieme. Poznáme herca maximálne. No asi tak sa bude aj volať film. Charlie. Bože, 3 filmy a sme, že extrémne mimo. Toto ja tiež nemám. Bože, ja som povedala na začiatku, že som nadšenca filmov a... Haňba. Toto je nie haňba, toto je hamba. Hamba cez M-ko. Toto ja viem. Nie. Ja som aj knižku čítala. Ako, ja poznám tie utržky, ale poznal. Maze Runner. Yes! Dobre, ideme ďalej. Dávaj. Neviem. Toto obidvaja. Aha, teraz sme pozerali. Hej, toto je také strašne dobrý Zapisujem film. body. Parazit. Toto je strašne dobrý film, takže fakt ho odporúčam každému, absolútne každému, mimo. Aha. No ja som knižku čítala, film som nepozerala, bohužiaľ. Dačo so svokrou, to bude isto svokra, dačo. Nej, musí. Monster. No, bol si blízko. Toto je niečo veľmi povedomé. Ten vzadu mi príde povedom, nie je to ten, nie je to ten Hry o tróny. Ale typujem, to bude nejaký thriller, sci-fi. Bože, ja tiež som knižku čítala, čo to je za... Asi viem. Raz, dva, tri, Police Academy? Nie, že to je seriál. Full Metal Jacket, ok. Toto viem. Terrifier. A toto je Clownic Art. Toto je tiež viem čo. Bože, tento film som pozerala s Jankou. Toto je ako keby horor, ale ja neviem prečo je to horor, pretože toto absolútne je strašidelné. A film sa volá Menučko. Bože, to som videla, počkaj. On držal toho typka potom v nejakom opustenom dome v kúpeľni, lebo on si myslel, že ten typek ukradol jeho dceru. Keď si nespomenieš hneď, no čo tu budeš dokedy čakať? No dobre. Neviem si spomenúť na názov, ale toto je o tom určite. Prisoners. To by si mohadla. A možno nie, a možno to nie je ten film, ale určite tam bol ten typek z... No jasne, staré filmy, čierno-biele. Je to ten, čo pozeral Home Alone? Nie, že to neexistuje ani ten film. Aha, neexistuje ten film. Godfather. Dobre. 12 zlých mužov. Toto je povedomé, ale toto nie je zákaz? Nie, toto nie je zákaz. Ja s tebou netočím, hádame film. Prečo? Nepoznám filmy. Don't worry, darling. Ty máš 0, nemáš 1 bod mám. Toto bude nejaká paródia na Money Heist. Aha. No. Dobre. Harry Potter, I guess. Toto je povedomé, ale... Smile. Nie. Sme pozerali to v kine, to je... Bože, Requiem, bože. Aha. Chcem len povedať k tomuto, že tento film Requiem for a Dream zanechal vo mne strašne veľkú psychickú traumu, keď som bola ešte tínedžerka. A potom, keď sme to pozerali už v dospelom veku, už spolu s Kikom, tak som tiež sa nevadila cez to nejako preniesť. Strašne mindfuck film. Videla som nejaké útržky z tohto filmu. Ďalší round a tu ideme podľa charakterov. A toto by mohlo byť kus ľahšie, či... Nie, ani. Toto bude asi Iron Man. Yes! Yes! Dala som to. Toto bude dom strátených detí, ale niečo proste s domom detí. Hej, môžem ti uznať. Toto viem, čo bude. Ale toto viem ja. Všetci aj videli tento film. No, asi všetci ten film videli, ale strašne dobrý. OK, toto viem, ale nespomeniem si na názov. Aj ja viem. Fantastické tvory. Toto bude Godfather. Toto bude Thor. Neviem pravidlo. American Psycho. Dobre, ja už mám 12, mi zapíš. On nestíha mi zapisovať filmy. Toto ja tiež viem. 3, 2, 1. Van Helsing. Batman sa mi zdá.
Toto bude buď Lolita, Leon, no skoro, ale ďalší round filming location. Z jakého Marvelu zase? Toto nebude, toto bude niečo, nejaký rok. Neukážem. Toto je absolútne nová vodou. A prečo tam názov neukázal? Neviem. Toto nebude Harry Potter. Nie. Určite. Či a možno. Tam, kde sa debatovala táto Uvidíš. Malfoy. Hej, Hej! okej, Oh! toto si dobre dal, aj toto uznávam. Toto je niečo veľmi povedané. Neviem, Hangover? Aha. Nie. Ja aj to som pozerala. Nie. Kapitoliu nejakých Hunger Games. Neviem. No ja viem, že Že- ten sa volá... Ne, Rush. OK. Aha! Viem! Daj. Interstellar. Aha, hej. Toto. Neviem. Nie, nemám. Ani ja nemám. To je nejaká komédia. Aha. Mhm. Ja, bože, to som aj pozerala. A nie. Čo to bude Toto zase? Toto je niečo chlapčenské. No, chlapčenské, gentleman, vidíš, dobrý som, typo. Toto viem. Nevieš? Nie. Bohemian Rhapsody. Aha, no ale no. Aha, nie. Opa. Dobre. Opa, Opa. tu som prišla. Dobre, ďalší round, food scene. Toto Sám viem, doma. hej. Hej, okej. Toto bolo, že easy. Harry Potter. Dobre, toto je jednotka, hej. Hej. Toto je strašne povedomé. Sex and the City? Devil's Ver... Aha, pop. Dobre. Toto skôr American Horror Story. Čo si? Ja som dala American Pie, sa si dorve. Okej, toto bude asi Devil Wears Prada. Breakfast at Tiffany. To aj film je. Čiže aký máme... Akú 27. máme skôr? 27? Čo 27? Však 20 a 7. Aha. Dobre, tak Ok. napíšte mi do komentárov, koľko ste uhadli vy a vidíme sa na budúce. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Love you, bye!